Vy ste matka? Áno, môžem za ňou? Dobre, poďte, ale iba na chvíľu. A tak mi ho za ňou nepustili, musí sa vrátiť do školy. Ďakujem vám. Dobre, poďte. Poďte so mnou. Vaša dcera má vážne poškodené pľúca, čo viedlo k vzniku pneumotoraxu s následným respiračným zlyhaním a zastavením obehu. Jedna časť pľúc je takmer celá poškodená, druhá je z väčšej časti v poriadku. Ako to? No, to sme dúfali, že nám vysvetlíte vy. Fajči vaša dcera? Nie, bože, to nie, to som si istá. Ako si môžete byť tak istá? Neznášam fajčenie. Môj otec bol silný fajčiar. Umrel na rakovinu. A Kika mala ako malá bronchitídu. Chodila sa liečiť do Smokovca. Dávam si záležať na tom, aby sa k cigarete ani len nepriblížila. Tak to zrejme nerobíte dosť dôsledne. Doktor Zima. Viete, Kikina pľúca vyzerajú, ako keby fajčila už niekoľko rokov minimálne krabičku denne. Ale to nie je možné, kontrolujem jej prsty a aj oblečenie. Naozaj nefajčila, nesmrdí od cigariet. Vy ste nikdy tajne nefajčili? Cez štipec alebo nejaké paličky, že ste cigaretu držali paličkami? Nefajčila. Čo s ňou bude teraz? Počkáme, kým sa preberie. Teraz musí byť na umelej ventilácii. Počas operácie prišlo k zastaveniu obehu. Museli sme ju oživovať. Nevieme, do akej miery je poškodený mozog. A ako dlho bude musieť byť na umelej pľúcnej ventilácii. Ale bude žiť však. To áno.